Zdravím vás, priatelia, vítajte pri ďalšom hubárskom videu, opäť z kopcov Malých Karpát. Teraz toto obdobie, táto hubárska sezóna je parádna, podmienky sú parádne, vlhko, teplo, dusno, takže huby nám rastú, takže uvidíme teda, čo sa dneska podarí nájsť. No a nejdem veľa sa vykecávať na začiatok a teda idem zbierať, takže držte palce. Čo sa podarí nájsť, vám teda natočím a ideme na to. No máme tu prvého dubáčika. Krásny, je trošku obžratý. Hlubík je trošku menší, takže uvidíme, aká bude červivosť. Ale prvý je, takže na prázdno už teda nepôjdem. A v diaľke vidím nejakú hubu ďalšiu. To vyzerá na kozáka. Ideme sa teda pozrieť. No. Kozáčik. Takže máme už aj prvého kozáka túto sezónu. Pozrieme tu červivosť teda. Začalo to teda dobre. No prešiel som pár metrov a máme tu ďalšieho kozáčika. Ukážem vám tohto prvého. Takže červivosť nulová, krásne, zdravé. No krásne sú. Podmesko, vajíčka, praženička. Super. Takže máme už aj prvé kozáčiky. No tak dnes taká to asi bude o tých kozákoch. Hodla držia tej zemi. Krásne, veľké. Ideme pozrieť tú červivosť. Krásne, zdravé. Super. No, paráda. Takže bude na praženičku. Akurát som dočistil tieto dve, zodvihol som sa a vidím ďalší. Pri takýchto veľkých kozákoch bude košík raz, dva naplnený. Ale tento je... A tri sú tu dokonca. Pozrite sa na to. 4. Tak, toto je bomba. Jeden, 2, 3, 4, 5. A tento už je znitý. To vyvrátený. Lebo majú plitko tie korene, to podhubie. Počujete aj auto, že blízko cesty som. Takže bude asi každý sa tlačí hlboko do lesa. A tu to takéto nádhery. No, super. Jaj, ale tie kozáčiky sú ukážkové naozaj. Krásne sú. Nádhera. Pozrite, krásne podhubie, vlhké, vlahy je až. No, čo tu je iba jeden? Zajeme, čo tu je?
No a tu je ďalší. Tu je ďalší. Krásne. No, takže dneska to je asi naozaj od tých kozáčikov. Zatiaľ mám jedného dubáka. Takže takto. Ďalší dvaja súrodenci. Tu je jeden. A tu je trošku väčší, ale obžratý. Ale krásne, zdravé. Bez červíkov, takže je to parádička. Takže treba sa pomotať a stále sa dá niečo nájsť. No zatiaľ mám len toho jedného dubáka a zvyšok tieto kozáky. No a podarilo sa mi nájsť ešte aj kuriatka zopár, takže bude taký pekný mix zatiaľ. Takže pokračujeme ďalej. Tak priatelia, mám dubáka ďalšieho, ale ten je strašne veľký. Uvidíme, v akom bude stave, ale ten je riadny, ale vyzerá, že bude aj ešte použiteľný. Áno, krása. No tak toto je paráda. Pozrite sa na to. A tu je ďalší, ja ani som ho nevidel. Sice obžratý od slimákov, ale mám bračeka. Ale tento je riadny. Skúsime nejakú foto. No, takže pobehám tento svah a uvidím teda, že čo to ešte povie. No, pozrieme, tohto zamtrhneme. Bude aspoň použiteľná hlavička. No, pozrieme sa na tohto. Ale krásny bude. Podľa mňa nebude červený. Super. Tak máme tu aj z tých menších, ale krásne tvrdé. No a pozrite, ale tieto tu nechám. Tu je 1, 2, 3. Takže 4, keď toto budú dvojičky. Niekto si ich nájde teda. No ďalšia zaujímavosť, že sú tu samé buky, bučina. A takýto kozáčik sa podarilo nájsť. Sranda. Tá príroda vie naozaj prekvapiť. Dnes to bude naozaj parádny mix. Ďalší pekný kozáčik. Krásne. A tu je ďalší. A toho nechám, nech si dorastie. No, vidím tam dubáčeky, ale to už vyzerá byť taký z tých väčších, aspoň ten jeden. No, jasné. Tu je malý prcek, ale tento je pekný. Tento je pekný. Tak fotka urobená. Pozrieme sa na ňo. Holubík taký je torčí. Trošku obžratý samozrejme.
Uvidíme, ale ten by mal byť zdravý, lebo je tvrdý ten hubík. Tak máme ďalšieho kozáčika. Krásne. Takže je tu podhubie aj na takéto kozáčiky. Sú viacej druhov, netrúfnem si povedať, že aký to je. Že ak budete vedieť, kľudne mi napíšte do komentu. Paráda. Pozrite na tú farbu. Tento z diaľky na mňa kričal. Krásnu má tú farbu. Sandák, to podhubie je tesne. Nie je to tak hlboké. No. Krásna farba, paráda. Košík sa pomaličky plní rôznymi hubami. Bude pekný mix. Tu sú kuriatka. Maličké. Začína to. Je to pestré v tom lese naozaj. Zase z tých krajších dubáčikov. Aj tvrdý. Krásny. Sú aj maličké, také pol centimetrové, centimetrové. Neviem, či sa mi tu už podarí tento týždeň vybehnúť. Uvidíme. Chcel by som ísť pozrieť iné miesto, no ale spokojný som aj s tým, čo zatiaľ je v košíku. Neviem, či ho vidno, lebo má malý displejik na kamerke, ale krásne vykúka. Ďalší kozáčik. Zelený mach. Červenohnedá hlavička. Krásne je. Pozrite sa na toto. To je nádhera. Krása. Opa. Si dať pozor, aby košík sa mi... Tu je. A tu je ďalší malý. Tu je muchotrávka. No, toto je krása. Idem spraviť fotku. Fotky urobené, takže môžeme ho odtrhnúť. Tento je hlbšie v tej zemi. Krása. A tieto nechám, nech si rastú ďalej. To sú ešte maličké. Tento je nádherný. Ďalšie takéto nádhery. Takže no poďte. Jeden, druhý. Takíto krásavci. To je nádhera. Krásny je tento. Taký ani veľký, ani malý. Tento je ukážkový. Krásny dubáčik. Super. Zahľademe. No. Parádička. A dneska to je naozaj odchodené. Dubáčik pri strome machu. Bude červavý hĺbik. Je mäkký. A tu máme kozáčika. Takže takto spolu si rástli.
Jaj, priatelia. Zimomriavky po chrbte. Pozrite sa. Pozrite sa. Sice je obžratý od slimáka. Ale nádhera. To je nádhera toto. Škoda, že obžratý, ale nevadí. Tým pádom bude zdravý. Ešte sa tu musím popozerať, či nemá bračeka. No super. Jaj, tak tento má farbu. Pozrite sa na to. Krása. No, podarilo sa mi ho takto otrhnúť. Sú tam nejaké dierky. To vybereme, nech to nehnie. Ale je to tvrdé. Takže no tak neviem, či dobre zaostrilo. Vidíte, také dierky sú tam. Takže hlubík červíky, no hlavička bude asi dobrá, ale vidíte na fotku, na video super, ale je tam ešte tá červivosť. Len dubáčiky sú červivé a tie kozáky všetko boli zdravé. Tak priatelia, dnešnú hubačku máme u konca. Dneska vám poviem, to bolo vychodené, odmakané poctivo. Bol som na prvých dvoch miestach ráno, tam absolútne nič. Potom idem ešte pozrieť na nejaké tretie, úplne nové. Len som si pozrel na mape a vybral som sa. No a podarilo sa nájsť naozaj toho dosť, aj rôzne huby, pekný mix, takže ukážem vám teda, čo sa podarilo nájsť. Takže ako som povedal, krásny mix hub, pekné hríby dubové, kuriatka, kozáky hrabové a toto sú kozáky buď smrekový, alebo ešte jeden, no osikový to nie je. Nie som si istý, ale kľudne mi môžete napísať do komentu, aká to je huba, respektívne aký to je kozák. No a červivosť dubáku bola asi nejakých 50% a kozáky všetko zdravé, takže spokojnosť je, pestrofarebný košík máme naplnený. Dúfam, že videjko sa vám páčilo. No a čo dodať? Vidíme sa pri ďalšom hubárskom videu. Majte sa.